taký suchý rok, aký sme mali tento rok, alebo aký máme tento rok, za tých niekoľko desaťročí, čo som v praxi ešte nebol. Takže predpokladali sa úrody nižšie, ale myslím si, že tie úrody nebudú až také katastrofálne, jak ukazovali teda prvé predpoklady. V každom prípade dá sa s tým žiť a pestovať také hybridy, ktoré tie suché podmienky teda znášajú lepšie. Hybridy Dekal pestujeme veľmi dávno a pestujeme ich z jediného dôvodu. Patria medzi najlepšie. Odkedy firma Dekalb je na Slovensku, pestujeme najviac tieto hybridy, pretože sú v našich podmienkach zo svojich skúseností, viem povedať, že sú najplastickejšie. A tento rok máme v portfóliu 3 hybridy, myslím si, že najvýnosnejšie z portfólia Dekalbu, a to 4795, potom DKC 4717, čo je nový hybrid, a DKC 5007. U hybridov Dekalbu hlavne oceňujeme ich stabilitu výnosov, ktoré teda samozrejme sú rozhodujúce v ekonomickom pestovaní kukurice na zrno. Myslím si, aj tento rok sa to potvrdí a budú zrejme zo všetkých hybridov, ktoré pestujeme, pravdepodobne, alebo s najväčšou pravdepodobnosťou najvýnosnejšie.